V 16. kole 3. futbalovej ligy sa stretla domáca Lokomotíva Volkswagen Devínska Nová Ves so športovým klubom Tomášov. V tomto zápase išlo o priamu konfrontáciu tabuľkovo 4. týmu s 3. Devínskej sa od návratu do 3. ligy zatiaľ s týmto súperom nepodarilo vyhrať, veď z posledných 3 duelov získala 2 body za remízy u súpera a doma si zaknihovala zatiaľ iba jednu prehru, takže sa čakalo na jej prvé víťazstvo s týmto mužstvom. Zápas sa vyznačoval zo začiatku obojstranne opatrnou hrou, no loptu mali v moci viac domáci. Hostia sa snažili udržať si poriadok pred vlastnou 16-kou a keď sa im naskytla príležitosť, tak sa pokúšali o rýchly protiútok. Dlhé minúty však ani jedna strana nevymyslela nič takého, čo by ohrozilo jedného či druhého brankára, a tak prvý náznak akcie, z ktorej by hádam niečo mohlo byť, prišiel až v 18. minúte, kedy Bumbál prenikol obranou Tomášova, lenže jeho strela len preletela pozdĺž brány Leckéšiho. Hosťom sa naskytla vynikajúca príležitosť na skórovanie o 16 minút neskôr. Po priamom voľnom kope Beňu však neúspel dorážajúci Miloševič a ani Briežka. Domáci brankár Šalamón v tejto chvíli doslova čaroval a podržal svoj tím. V závere polčasu sa pekne ešte predvedol Bumbál. Po šmahovského kolmej prihrávke stihol obohrať aj Leckéšiho, no jeho následná strela skončila na pravej žili brány Tomášova. Krásny futbalový moment. Hra Devínskej v týchto chvíľach gradovala. Ďalší strelecký pokus nohy Lacka Leckéši stihol vyraziť a následná Bumbalová dorážka skončila opäť na žrdi. Lokomotíva pokračovala v nasadenom tempe aj v druhom polčase. Útočnou aktivitou hýril najmä Šmahovský, ktorému dobre v tomto snažení sekundoval Hrdička. Tomášov sa spoliehal hlavne na rýchle kontry a v 69. minúte po jednej z nej Milanovič opečiatkoval brvno Šalamónovej brány. Minútu na to opäť uradoval Milanovič, ktorému nestačila dvojica Lisák Beňa. Jeho prihrávku šikovne zúžitkoval Miloševič, ktorý síce tiesnený sopuchom dokázal predsa len tečovať loptu do brány Lokomotívy. 0-1. Obrovská príležitosť na vyrovnanie prišla 11 minút pred koncom stretnutia po faule Repáňa na prenikajúceho Šmahovského. Z nariadeného pokutového kopu však tradičný exekútor jedenástok Sopuch dal len možnosť vyniknúť Leckéšovi v bráne Tomášova. Domácim táto situácia na psychike veru nepridala a keď v závere odstúpil z hry riadne dokopaný Šmahovský, ku ktorému sa onedlho pridal zbytočne vylúčený Hrdlička, tak bolo jasné, že takto oslabená ofenzíva už vývoj zápasu nezvráti. Lokomotíva Volkswagen Devínska Nová Ves, SK Tomášov 0-1. Toto stretnutie nieslo všetky znaky prvého kola. Nerovný terén, keď som povedal na začiatku, že veľmi dobre pripravené ihrisko. Hráčom troška robila problém lopta, lebo väčšinou sa hralo na umelých povrchoch. Takže opakujem ešte raz, zápas zniesol kritériá prvého jarného kola, hralo sa hore-dolu. Myslím si, že zápasu by viacej svedčala remíza, pretože domáci mali výhodu pokutového kopu, nakoľko ju nevyužili. Zápas sa skončil našťastie, čo som veľmi rád našim víťazstvom, i keď chudobným 1-0, ale vráta sa. Samozrejme, kto dá gól, ten vyhrá. Je to tak, šance boli na oboch stranách, my sme mali vyložené šance, takisto domáci mali vyložené šance. Fotbal je o góloch, to nedá gól, nemôže vyhrať. My sme ten jeden dali po krásnej akcii, takže je to 1-0 pre nás. Samozrejme, že mrzí táto prehra, lebo ja si myslím, že sme neboli o nič horší. Na vyložené šance sme mali viacej, ale dneska jednoducho vyhral šťastný súper. Mali v prvom polčase mali jednu šancu, druhý polčas sme dostali gól celé zle, mali sme to jednoducho riešiť, samozrejme išli sme vymýšľať a z toho sme dostali gól, ale hovorím, to ja neviem, ja keby smola, dve tyčky trafíme, dobre, oni trafili brvno, jasné, to berem, ale dve tyčky trafíme v prvom polčase,
môžeme dať góly, nedáme góly, potom zahodíme 11 a celé sa to tak vieze. No. Asi zrejme bude treba čínskej zabudnúť na tento zápas. Ideme teraz von do Báhoňa. Predpokladám, že nič inšie ako 3 body nebudú úspechom. Súhlasím s tým, lebo do každého zápasu ideme ako vyhrať a verím tomu, že čo sme doma stratili, skúsime donesť Báhoňa, no ale Báhoň tiež bude hrať doma, tiež chce niečo tomu povedať, ale my hovorím, jak som povedal, že do každého zápasu ideme vyhrať a budeme sa snažiť aj tam. No, budeme musieť chalaňov dať trošku dokopy, psychicky potrenujeme a ideme ďalej, však, jak sa hovorí, zlý začiatok, dobrý koniec.